Toto je vaše znamenie. Je čas vytriediť si šatník. Takto nejak to vyzerá. Pozrite sa, čo som našla. Ahojte, moje meno je Monika a v dnešnom videu si spravíme taký closet clean out, čo znamená, že si vlastne vytriedím skriňu a vy sa budete na to pozerať, ako si triedím skriňu. Ja som sa úprimne bála trošku spraviť toto video, že možno som sa toho bála, že to bude flop, ale dám tomu šancu. Neviem, vraj to ľudí baví, vraj to ľudia pozerajú, tak let's just do it. Môj plán je vytriediť nejaké veci dať na Vinted, nejaké veci akože prešiť a spraviť z nich nové veci. Ja si ju pomerne často triedím, ale myslím si, že je čas naozaj veci, ktoré nenosím, dať von, lebo ja si často hovorím, že toto ešte budem nosiť a potom to nenosím. Mňa to strašne, ale že strašne nebaví si tú skriňu upratovať. Akože fakt ma to nebaví. Taký môj zlozvyk, alebo neviem, je to, že ja si skriňu upracujem, ale ona je do 2 dní rozhádzaná. Stačí, že ja niekde idem a proste prídem, niečo hľadám, už sa to rozhádže, večer sa mi nechce skladať, tak to tam iba hodím a potom tá skriňa vyzerá nejak takto. A toto je ešte také, že v pohode. Takto mama mi to vždy takto vyhádzala, keď mala nervy, že ideš si to upratať. Ale bože, ja som to tu skladala už raz a proste teraz to idem všetko rozhádať. Ale mne sa to lepšie robí, keď to je všetko na zemi, hej. Dobre, takže toto sú všetky moje veci. Nie všetky, ale toto je väčšina mojich vecí. Ja nemám až tak veľa vecí, podľa mňa. What are you doing? Začala by som asi nejak riflami a nohavicami a jeansami. Neviem, či to bude úplne porade, akože budem sa snažiť to robiť nejak po poradí, ale I don't know. Takže prvé, na sebe mám takéto rifle. Tieto úplne zbožňujem, sú super. Akože sú také, že nemajú low waist a ja mám radšej low waist. Robí mi to trochu takého pipika, ale to nevadí. Ďalej mám takéto svetlo-modré nohavice, ktoré neviem, lebo mala som si zobrať menšiu veľkosť. Toto je veľkosť S-ková, ale mne by bola lepšia tá XS-ková, lebo ja som presne chcela jedny nohavice s vysokým pásom, takéto light. Tieto nohavice mi nejak dobre akože nesedia, ale ja ich nechám, lebo od septembra idem mať vlastný e-shop a budem tam pridávať nejaké oblečenie, akože upcycle. Tieto nohavice som mala na sebe reálne, že 2-krát. A viem si predstaviť, že by som ich využila nejak akože potom v tom mojom e-shop. Ďalej mám takéto moje obľúbené nohavice, sú to proste zvonové nohavice, ktoré milujem a mám ich z Vinted, ale pôvodne sú z H&M. Obyčajné zvonáče dlhé s nízkym pásom, takže tie si nechávam, samozrejme. Ďalej tu mám kráťasky zo sekáča, jediné, ktoré mi sedia, takže love them. A tie si samozrejme nechávam. Ďalej tu mám takéto high-waisted kraťase. Pozrite sa, proste oni sú ultra high-waisted. Reálne ten pás je až niekde tu. Sú už dosť zlé. Celkovo sú až škaredé. Nechám si ich, lebo možno ich ešte vynosím, keď budem niečo robiť na záhrade alebo tak. Ale presne toto robím, že si nechávam strašne veľa vecí takéto, že keď budem niečo robiť, alebo keď budem potrebovať nejaké staré oblečenie, ale potom mám toho oblečenia strašne veľa, takže tieto si nechám, pretože to sú kráťasé, ale inak by som, neviem, dala by som to do Humany alebo kde, ale na druhú stranu sú také vyťahané, tak neviem. Mám tu takéto dlhé nohavice, ktoré mám zo sekáču z Písku z Česka a je to značka Pretty Little Thing. Bohužiaľ mne sa tam pokazil zips. Jedna moja kamarátkina mama mi tam spravila nový zips, ale neviem, ten nový zips sa mi nejak nepáči, vyzerá to divne. Ten starý zips bol pekný, ale tento proste nie je to už také pekné, sú veľmi high-waisted, ale takže to si nechávam na moje upcycling kôpku. Inak pozrite sa, akú sukňu som našla v Humane, úplne gorgeous. Úplne 2000s vibes, takže túto sukňu som si musela kúpiť, ešte som nemala možnosť si ju dať na seba, ale určite si ju dám na seba niekedy, takže to si samozrejme nechávame. Moja najnovšia kúpa sú tieto nohavice z Vinted, ježiš, celú riť majú čiernu, To prečo mám v skrini?
Musím ich dať oprať. Takéto sú krásne a kúpila som ich iba za 3 eurá na Vinted. Sú aj také zvonovejšie, akože nie sú úplne zvonové, ale také trošku zvonovejšie. Ľudia, ja strašne neviem, čo mám robiť s touto sukňou. Hej, ona má ešte aj vysačku, ja som si ju kúpila asi 3 roky dozadu, reálne 2023. A ja som si myslela, že ona mi príde v takom akože cargo skirt materiáli, v takom cargo pants. Lenže ono to je proste teplakovina. Počúvajte ma, ja vidím tú Vision, ja ju tam stále vidím, aj keď 3 roky mi to leží v skrini, ale ja tam stále tú Vision vidím. Ja vidím, že dokážem si to niekedy spraviť taký outfit, že to bude vyzerať dobre, preto ju v tej skrini stále mám. Ďalšiu sukňu, tu mám túto, ona je super, mne sa strašne páči, ja som to kúpila v sekači, ja som strašne chcela takúto, neviem či to vidíte, ale chcela som strašne takú blišťavú sukňu. Ja vždy keď to mám, tak mne to urobím 2 kroky a ide mi to hore. Sa bojím, že mi niečo ujde. Neviem, ako ja si ju strašne chcem nechať, lebo sa mi strašne páči, aj na mne sa mi páči, že je pekná, ale viete čo, ja ju dám na Vinted, lebo proste je mi malá. Neviem, či mi je malá, akože je mi dobrá, ale zároveň je mi malá, lebo sa strašne rýchlo vysúva. Takto nejak to vyzerá. A nebudem vám asi ukazovať, že úplne všetko, lebo niektoré veci vôbec nie sú zaujímavé, sú to také basic veci. Takže táto sukňa je taká, že neviem čo s ňou. Ona je taká bodkovaná a mne sa strašne páčila, ale mne príde, že je strašne dlhá. Proste ona je ako keby až po kolená. Mne to príde moc dlhé. Ešte som nemala možnosť si ju dať tak na seba. Toto je jedna z mojich obľúbených sukní. To som si kúpila vo výpredaji v Berške. Úplne milujem to, ale táto je zase trochu moc krátka. Ale to nevadí. Aj tak si ju nechávam. One of my favorites, táto sukňa, to môžete stále na mne vidieť, túto sukňu, lebo je to moja obľúbená sukňa. Mám ju z Vinted, ale pôvodne zo Sheinu, čo nie je až také dobré, ale akože je to 100% polyester, ale tak čo už mám robiť, no. Keď ju už mám, no tak je mi to jedno celkom. Nie je mi to jedno, ale keď ju už mám, tak už ju budem nosiť. Ďalšiu mám takúto sukňu z Beršky. A túto som chcela predať už viackrát, ale ono sa mi ju aj podarilo predať. Ale potom raz mi ju vrátil niekto a potom som ju predala druhýkrát a zase mi ju vrátili. Boli to Poliaci, no. Tento top by som si chcela nejak prešiť, lebo mi vôbec nesedí. Akože vyzerá tak divne, hlavne tu na hore. Ale páči sa mi, lebo má taký Y2K vibe, ale nesedí mi, takže už sa snažím k tomu dokopať asi rok. Mám tu tieto šaty, tie mám asi za 20 centov zo sekáču. A chcem ich strašne vynosiť, ale nemám kde, proste nie sú k tomu príležitosti. Oni sú také, že by som si ich dala na dovolenke, že večer do mesta alebo niečo také, ale proste nemám ich kam vynosiť teraz a veľa šiat mám takých, že skoro všetky šaty, čo mám, tak vlastne som si ich kúpila iba, že ich budem nosiť v lete, alebo že keď niekam pôjdem, ale nikde som nebola, takže ich nemám kam nosiť. A mne to príde také, neviem či aj vám, ale mne to príde také divné nosiť v mojom meste šaty. Neviem prečo, príde mi, že takéto šaty, keby si dám na seba, tak by som sa asi divne cítila. Tieto ďalšie šaty mám zo Sheinu, bohužiaľ, ale sú pekné. Dávajú taký, že Ariana Grande vibe. Sú krátke, ale akože nevadí. Akože mám tu viacero takých šiat, že dovolenkových, ale proste no dovolenka for me this year. Takže ja si ich nechám, hej, keby náhodou idem niekedy na dovolenku budúci rok, tak si ich nechám. Z týchto šiat si strašne chcem spraviť topík, lebo oni sú akože pekné, hej. Ale moc mi nesedí tá dĺžka, že príde mi to taká divná dĺžka. Pozrite sa, čo som našla. Filipov merch mi dala kamarátka na Vianoce. Nechce sa mi už. Lebo je toho veľa. Mne sa to strašne nechce a mne sa to strašne nechce skladať hlavne. Že... A nemám ani toľko vecí, čo by som dala na Vinted. Ako myslela som, že ich bude viacej, ale reálne není ich až tak veľa.
Tento svetrik je trošku taký babka vibe. A to som si kúpila iba keď som pracovala v kancelárii, že nech tam trošku zapadnem. Ale akože je teplý, je fajný. Pozrite, koľko mám teraz miesta v skrini proste. To som už dlho nevidela, toľkoto miesta. A akože až tak veľa vecí som nevytriedila, ale aj tak tam mám miesto. A neviem, kde všetky moje veci sú, lebo už dlho som nemala, že miesto v skrini. Takže táto celá kopa bude na upcycling, akože nie je tam toho veľa, hej. To sú len veci z mojej skrine. Ja mám ešte v druhej skrini veci, ktoré chcem akože šiť. Potom tu mám Filip. Pozor. Tu mám kopu na Vinted. Je to tu nahádzané, ale ja to dám oprať a potom to tam nahodím. A tu mám ešte takú malú kôpku. Hi guys, včera som bola už taká trošku, že trochu vyčerpaná z tej skrine. Takže som presunula tú druhú časť na dnes. Vôbec sa mi nechcelo, úprimne som si myslela, že to dokončíme zajtra, ale trochu som si pocvičila a hneď mám energiu. Spravila som upcycle, ale ja som vám to úplne zabudla natočiť, ale našťastie som to natočila na TikTok, takže vám to sem hodím. A spravila som si z takého baggy čierneho trička takéto fitting tričko a podľa mňa bude super na jeseň, lebo tentokrát som si neodstrihla tento, ako sa to volá, tento otvor, lebo väčšinou si to vždy odstrihnem a mám to potom také off shoulder. Ale tentokrát som sa rozhodla, že to nechám takto, lebo ide byť zima a nechceme mať holé ramená. Pozrite sa, čo sa mi podarilo spraviť tu takýto pekný motív. Takže nie je to také úplne basic. Mohla som trošku viacej zobrať, aby to bolo trošku viacej akože... Hi guys, je ďalší deň, bohužiaľ, lebo včera som zase nestihla nič. Ale dneska už chcem toto video dokončiť, pretože meškám s videom na YouTube. Som si povedala, že budem dávať každý týždeň jedno video. A už prešlo 11 dní. Mám tu takéto tričko, alebo teda tielko a chcem si z neho akože spraviť niečo, hej, že chcem ho trošku vylepšiť, lebo tento strih nie je moc dobrý na mňa. Ešte k tomu je to L-ko, takže mi je to trochu veľké. Ale tento strih sa mi vôbec nehodí, takže ja chcem z toho vyrobiť niečo iné. Ľudia, takže mám hotový tento pík. Toto som robila strašne dlho, tieto chujovinky. Aj tu som dala taký akože rozparok. Tuto som to zašila, aby to bolo užšie takým scrunchom. Takže it is kinda cute. Ja som chcela, aby to bolo také, že tie rukave, aby boli dole proste. Zozadu celkom v pohode. Z boku je takýto akože trošku je to také scrunched. A tu som dala ešte takýto rozparok, lenže tieto rozparky, ja neviem, if I'm a fat, ale oni proste stále sú nejak až moc sú proste na široko. Ale akože dobre, no. Dala som iba z jednej strany tieto cvočky a tu som ich dala hore tiež. Idem vám ešte ukázať moje bundy, lebo to som vám zabudla ukázať a mám ich akože dosť. Dobre, prvý mám tento kožuch, čo som si kúpila teraz, poslednú zimu. A akože on sa mi strašne páčil v obchode, ale príde mi, že tá farba sa mi nehodí. Ale tak čo už s ním urobím? Nejdem si nový kupovať, ja neviem, budem ho musieť nosiť. Akože radšej by som si kúpila nejaký čierny alebo nejaký tmavý. Príde mi, že táto farba mi vôbec nejde, takže neviem, no. Aj ten strih je taký, lebo to je M-ko. A keby to bolo S-ko, tak by mi to možno bolo takto, že vyššie a bolo by to lepšie, lenže príde mi, že to aj tak na mňa ovísa a že je to moc veľké. Ďalšia bunda je táto, ktorú mám zo Sinsei. Už som sa ju aj pokúšala predať asi 2-krát, 3-krát, ale skúsim šťastie tento rok. Leží mi v skrini už asi 2 roky. A neviem, je mi moc veľká, ale akože nie je zlá. Je taká, že oversized, ale cítim sa v nej strašne tak ako balón. Ďalej mám tento taký kabát jesenný, čo som si kúpila teraz. Akože
Tento som si reálne kúpila teraz pred letom v sekači za 1 euro. Je úplne dobrý, je taký zachovalý, že vyzerá skoro ako nový. Ale aj keď neviem, že či tá farba sa mi úplne hodí zase, je to také, že tak staro sa v tom cítim. Potom tu mám túto bundu obrovskú, zase to je L-ko. Veľká je, moc je veľká, ale túto mám rada, je dobrá, keď večer v zime idem von. Tak táto je taká, že fakt, že teplá. Je obrovská, ja neznášam zimné oblečenie, neznášam bundy, proste to vyzerá hrozne. Dúfam, budem mať peniaze na novú túto zimu. Aj keď ich mám 5, ale všetky sú škaredé. Nakoniec tu mám túto moju OG koženú bundu z Beršky. A akože I love her. Moja obľúbená bunda, aj keď není až taká pekná, hej. Neviem, taká je, že takých 5-10 by som jej dala. Nepáči sa mi tak úplne, ale ja nikdy neviem nájsť bundu, ktorá by sa mi úplne páčila. Keď si ju zapnem takto úplne hore, tak je úplne divná. Idem nafotiť tie veci na Vinted, budem ich asi fotiť na zemi, lebo síce je dobré, keď ich nafotíte na postave, ale mne príde, že mne sa menej práve že predávajú, keď to mám na postave. Takže to by bolo všetko na dnes a vidíme sa u ďalšieho videa. Čauko!